Najväčšia krádež v histórii futbalu? Rok 2009, semifinále Ligy majstrov, Chelsea-Barcelona a naozaj čierny a ťažký deň pre mňa a pre všetkých fanúšikov londýnskej Chelsea. Nebola to naozaj moja najlepšia noc. Niektoré dni nie ste na úrovni, na akej by ste mali byť. Urobil som pár chýb, na ktoré nie som hrdý. Nechal sa počuť v neskorších rozhovoroch Tom Henning Everebe. Fuj, mňa až strasie, keď počujem to meno. Tento rozhodca sa zapísal do dejín Chelsea naozaj tými najhrubšími písmenami a samozrejme áno, máme aj viacej favoritov, ako napríklad Clattenburg, Havard Webb, Anthony Taylor a tak by sme mohli pokračovať. No tento Nór bol predsa len špeciálny. Poďme si to rýchlo pripomenúť. Zápas, o ktorom sa hovorí už 16 rokov ako najväčšej krádeži v histórii futbalu. Písal sa deň 6. máj 2009, kedy Chelsea nastupovala doma na Stamford Bridge po výbornom výsledku na Nou Campe 0-0 v odvete semifinále Ligy majstrov proti Barcelone a bol to naozaj šialený zápas. Ja si ho pamätám dodnes. Hráčov na ihrisko odprevádzal presne tento Nór Everebe. To, čo však prišlo o pár desiatok minút, si určite všetci pamätáte a nemôžem uveriť, že je to 16 rokov. Prvá penálta, druhá penálta, tretia, štvrtá, piatá, no boh vie, koľko ich reálne bolo, alebo koľko by ich dnes VAR odpískal a neviem, možno som aj na niečo zabudol. Barcelona po žalostnom výkone a prvej strele na bránu v 93. minúte od Iniestu vyhrala a postúpila, to vyvolalo naozaj mnohé reakcie. Michael Ballack skoro Everebovi napríklad priebal, škoda, že sa tak nestalo. Po záverečnom hvizde nabehli na rozhodcu aj viacerí hráči ako Petr Čech, Frank Lampard, naozaj sa tam zgrupili všetci a Didier Drogba na konci ešte dostal aj červenú kartu presne za toto. Tento zápas sa naozaj rozoberá dodnes, dokonca sám Nór potvrdil, že sa v zápase dopustil mnohých chýb, ale aká bola jeho kariéra potom? Povedal, že po zápase v Londýne musel byť kvôli bezpečnosti prevezený na letisko policajnou eskortou a jeho dom v Norsku zahltili stovky novinárov a policajtov. Dokonca niekoľko rokov po semifinále dostával stále výhražné správy od fanúšikov Chelsea, ktorí mu prijali smrť. Everebe po tomto incidente pokračoval v rozhodovaní, ale v máji 2010 ukončil svoju medzinárodnú kariéru a sústredil sa na domáce súťaže v Norsku. V roku 2013 definitívne ukončil svoju rozhodcovskú kariéru. Chvala Bohu. Mimo futbalu je tento Nór kvalifikovaným psychológom. Po ukončení rozhodcovskej kariéry sa naplno venoval tejto profesii. Teraz pracuje v Norskej škole športových vied a v Olympijskom športovom centre Norska, kde sa zameriava na športovú psychológiu a podporu vrcholových športovcov. Ja verím, že tam nie sú žiadni fanúšikovia Chelsea v tej škole, pretože tento Nór to bude podľa mňa počúvať do konca života. Čo hovoríte vy na tento zápas? Napíšte mi do komentáru, som naozaj zvedavý, pretože každý fanúšik Chelsea to má naozaj zapísané a dokonca aj fanúšikovia Barcelony priznávajú, že to bol naozaj veľmi zlý výkon a že Chelsea si vtedy zaslúžila postúpiť. Takže ma zaujíma aj názor fanúšikov Barcelony, ktorí si to pamätáte. Napíšte mi do komentáru, aký máte názor na tento zápas